G. A. Ž. Ja som A a ty si O. Počúvaj ma. No, Som si všimol, že je nejaká finančná kríza. to vážne? Kokos. A ako si to zistil? No, že žerem aj cigarety. Ja? A to sa od niekaďa dozvedel? No, včera som čítal v novinách nemenovaných, že sme. Aha, a jasné. A čo si tam čítal? Článok? No, že je finančná kríza. Aha, ako si mám domyslieť, že čo to vlastne je? Piče ako fučí! Krista! No a proste tá finančná kríza. Lol? Lol. No a proste nie je to dobré, že je tá kríza. Nie. Čiže som to pocítil na vlastnej koži, ako ja vlastne... Hej, počkaj, A. Áno. Ty nemáš kožu. Mám. Však sa na mňa pozri a uvidíš, že ja tú kožu mám. To není koža. A čo to potom je? To je... chlop. Ja som sa vlastne ešte neohodil, no nevadí. A proste som pocítil na vlastnom chope, že mám nedostatok peňazí. A to bude asi tým, že je finančná kríza. Je to možné. Piče. Dobre, koniec, mám piči. Či ešte nekončíme? Čo? Čo ja viem. A vieš, aby to nebolo také nudné a zdĺhavé, ako to je vždy. Že potom bude trápne ticho a potom povieš, že máš piči, alebo ja mám piči a koniec, vieš, že? Čože? Tak teda mám piči. Wow. Dobre, off.